Ahojte, dneska sa ideme vrhnúť na upratanie môjho kozmetického stolíka. Bude to ťažké. Vyzerá takto nejak. Pravda, že tu mám napchaté, tu a tu mám obaly od cukríkov. Čiže sa na to idem vrhnúť a v prvom rade idem pozrieť, čo tu všetko mám. Čiže idem to vysypať na tento stolík, takže no. Ideme. Bolo tam toto všetko, mal som tam nejaké kamene, servítku a všakovaké blbosti. Obaly od cukríkov som musela vyhodiť a našla som Pokémon kartu Pikachu 610, ale je počmáraná, ja sa zblázním. OK, vrhnime sa na druhý diel, čiže pozrite si ho. Určite vám to odporúčam, bude to super. Čus!